Stihli ste pred letom chytiť kliešťa vy alebo váš domáci miláčik? a áno a radi by ste sa v budúcnosti tomuto problému vyhli, určite si vypočujte náš rozhovor. S veterinárom Vladimírom Pagáčom vám prezradíme ako na ne. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Koľko obvykle trvá taká kliešťová sezóna, ktorá je už predpokladan teraz v plnom prúde? No, v zásade v posledných rokoch je v plnom prúde celý rok, lebo tým, že nemáme vlastne žiadne zimy, tak úplne bežne, že ťaháme kliešť aj v januári. Čo kedysi nebývalo, pokým, pokým sme mali zimy ako zimy, tak kliešte neboli. A, tak, takže tá kliešťová sezóna začínala niekedy, niekedy v marci, mm -hmm. koncom marca, v apríli, keď sa už tak výraznejšie oteplilo. No a trvala niekde do nejakého, do nejakého októbra, ale v posledných rokoch vlastne tie kliešte sú. Sú aj... 24,7 a 365 dní do roka. To teda tým pádom práce veľa aj vy, aj majiteľia Miláčikova tých kliešťov je teda na svete asi 652, no ale nie je kliešť ako kliešť. No a na Slovensku, čo som sa teda ja dočítala, sa môžeme stretnúť väčšinou so šiestimi druhmi. Tak ako sa medzi sebou nejakým spôsobom líšia tie kliešte? De facto hlavne, hlavne vo veľkosti a, a, a v tom, že aké, aké ochrenie prenášajú, ale také naj, najčastejšie, ktoré u nás sa vyskytujú, to je, to je ten ricinus, ten, ten, ten najznámejší kliešť, ktorý, ktorý sa u nás vyskytuje, najfrekventovanejší a potom, potom ten, ten dermacentor ktorého, dá sa povedať, že v posledných rokoch je toho práve týchto dermacentrov, takých malínkych ľudí stále viacej a viacej. To, čo spomínate, ten dermacentor, to je vlastne ten najväčší kliešť, respektíve hnedý chrbatík má a hnedobiele strkate zafarbenia, to tak, je ten pia, aby sme vedeli, že on vlastne on, však. On, on, tak on, on, je, on je... V zásade on je... Svetlejšie, až keď sa napije, pokým je, pokým je, pokým je, pokým je ešte nenasatý, tak, tak je tmavý, tmavý, drobný, taký nepríliš výrazný. Uh -huh. A prenáša na psov tzv. babeziózu, ľudovo povedané krvomočenie. Kr babeziózu, áno, je to dosť, dosť také nepríjemné uh -huh. ochorenie, také, taký typický prejav tohoto ochorenia je, že tí psi močia fakt, že tmavý, tmavý moč veľmi často vyzerá to, jak... jak nejaký silný čaj, niekedy úplne uh -huh. jak kola. Aké môžu byť potom následky, keď sme už pri, tom, pri tomto ochorení, môže, nedaj Bože, ten si napríklad aj zomrieť? Určite, určite áno, keď sa to, keď sa to ne, ne, rieši, nelieči, uh -huh. tak samozrejme je možnosť aj to, že, že by mohol, mohol uhynúť, lebo tam vlastne dochádza aj rozkladu červených krviniek a k anémii, takže vlastne do, do, môže potom dojsť vlastne k tomu, že sa ten organizmus doslovne zosype. Keď sme boli pri tých druhoch vlastne, tak líšia sa tie kliešte, ktoré idú na nás a práve na tých domácich miláčikov, že tie ľudské a tie zvieracie? Uh, nie, oni si, oni si, ne, oni, si, oni si skutočne nevyberajú. Keď majú príležitosť, tak sa, tak sa prísajú, či už je to zviera alebo, alebo človek. Mm -hmm. Tak na ktorých najčastejšie domácich zvieratách tieto kliešte sa u vás v ambulancii teda riešia? Sú to primárne asi tie psy, ktorá Ur určite, potom ďalšia? Určite naj, najviacej najviac tie psy, lebo s tými psami sa chodí von, chodí sa, chodí sa do parkov, chodí sa do lesa a to sú vlastne tie miesta, kde kde sa kliešte vyskytujú, takže z toho dôvodu aj naj, najvä, najväčší výskyt u našich pacientov je, je to u psov. Samozrejme, aj u tých mačiek, ktoré občas chodia von, tak aj tieto môžu chytiť, mm -hmm. ale úplne najčastejšie sú to psy. Mm -hmm. Tieto kliešte majú vlastne také tri vývinové štádie, Je to tá larfa, potom nymfa a dospelé štádium. A tam sa v dospelom, aby sme len teda informovali divákov, delia na samčeka a samičku a nedospelé pohlavie nemajú. A pri každom druhu kliešťov máme aj štyri rôzne veľké jedince. A vieme pre, ktoré sú možno z týchto kliešťov nepoviem, nebe, no nebezpečné alebo horšie pre tie zvieratá viac a ktoré menej? V zásade, v zásade ani, ani nie, lebo dajme tomu, ten, ten ten mm -hmm. prenáša hlavne, hlavne, tú babeziozu, na XODS, ten, ten, ja neviem, borel, boreliozu napríklad, alebo, alebo anaplazmozu. Tých ochorení, je, tých, ochorení je, viacero, ale a toto je v zásade asi taký ten základný rozdiel, ale každý, každý z tých kliešťov je nepríjemný a vie spôsobiť do, do značné problémy. Kým sa k tým problémom teda dostaneme, poďme k prevencii, aby sme im možno, ak vieme, nejakým spôsobom dokázali predísť, tak vieme im predchádzať a to určite a ako? Svojím spôsobom vieme, samozrejme, žiad, žiadna vec Áno. nie je stopercentná, hej, takže aj keď, aj keď použijeme nejaké, nejaké tie preparáty, ktoré by mali chrániť to naše, naše zviera pred, pred kliešťom, tak nič není úplne nastupné. I percent, takže tá možnosť, že to, to kliešte napriek tomu dostane, určite je, ale výrazne ju tým, tým spôsobom znížime. A čo sa týka tej prevencie, ne, v dnešnej dobe už na trhu je strašná spústa rôznych, rôznych preparátov, od, od e, rôznych pipiet, e, cez e, vlastne spot-on preparáty, cez e, obojky, ktoré sú asi vlastne takéto... Tá, to je prvý vynález viac menej proti, proti kliešťom a že v dnešnej dobe sú veľmi populárne práve, práve tablety, ktoré sú zase veľmi jednoduché na aplikáciu tým, že vlastne sa tá tableta podá s jedlom. A veľmi obľúbené toto je práve u, u, u majiteľov, ktorí majú malé deti, že tie deti vlastne neprídu do kontaktu ani s tým obojkom, mm -hmm. ani s tým spotom, preparátom, ktorý sa vlastne aplikuje na, na kožu psovi v oblasti, oblasti uh -huh. Tak si môžeme tieto jednotlivé vlastne preparáty, ktoré ste povedali, možno nejakým spôsobom približiť, čo je výhoda jedného, nevýhoda druhého. Napríklad, keď spomeneme, alebo aj každému psíkovi zabera niečo iné, tak tie tabletky, pipety a následne obojky. No, hovorím, ako úplne, úplne ten prvý, tá prvá lieková forma de facto týchto, týchto antiparazitných preparátov boli, boli tie obojky. V dnešnej dobe už máme na trhu také obojky, ktorými de facto vykryjeme celú, celú sezónu, ktoré majú účinnosť 7 až 8 mesiacov, čo je obro, ich obrovská výhoda. Sú Aj, rovnako bolo, účinné po celý ten sú, čas? Po celý čas? Po celý ten čas sú, sú výborne účinné. Ja, ja preferujem práve mm -hmm. tento spôsob aj u, u mojich psov a používam ich už niekoľko rokov s, s veľkým úspechom. Mm -hmm. Mám chalupu v oblasti, kde, kde je fakt, že šialene veľa kliešťov. Ja za celé tie roky, čo som čo používam tieto obojky, tak možno moji psi mali dvoch, troch kliešťov, viacej určite, viacej určite nie. Mm -hmm. Hej, takže, a, pre mňa je výhodné práve tá, tá doba, e, koľko to účinkuje, lebo jednoducho na jar to naložím a pred Vianocami tam to dám dole a nemusím na to, na to myslieť. Ale nie každému toto vyhovuje. Práve to, napríklad v rodinách s malými deťmi, aby, aby deti nepriš, neprišli do kontaktu s tou účinnou látkou, lebo tie obojky vlastne fungujú tak, že tam je taký taký akoby mikrogranulát na tom a tým, že sa šúchajú po srsti, vlastne sa uvoľňuje tá, mm -hmm. látka. tá účinná látka. Mm -hmm. Oni viac menej sa pohybujú v takom obláčiku tej účinnej látky. Takže toto možno pre, v tých, v kont, pre kontakt s malými deťmi asi není mm -hmm. úplne to ideálne riešenie. No potom, tam, potom tam máme práve tie spot-on preparáty, ktoré boli, bol, boli a sú tiež veľmi populárne, lebo je to tiež relatívne jednoduchá aplikácia. Urobí sa, urobi sa taký pútec na, na, na chrbte v oblasti kohútiku, tam, tam sa vlastne tá kvapka. Hovoríme o tých pipetách. O tých pipetách mm -hmm. hovoríme aj. To sa, to sa tam aplikuje. Není to nejako, nejako pracné, treba nič píchať a podobne. A, a vlastne ono sa to dostane cez kožu do podkožia a viaže sa to na podkožný tuk, takže ono to nezostáva na povrchu tela ono je viac menej také kedy treba dávať pozor to sú také prvé dva dni po, mm -hmm. po aplikácii ten pes nesmie, nesmie sa potom kúpať nesmie zmoknúť hej, a tiež není úplne ideálne e, manipulovať v tej, v tej oblasti, kde kde sa vlastne tá pipeta aplikovala. Ale tiež sú pipety, ktoré, ktoré majú účinnosť, dajme tomu, že 4-5 týždňov pipety a dnes už máme pipety na, na trhu, ktoré majú účinnosť 3 mesiace, mm -hmm. čo je ich obrovská, obrovská výhoda. No a v neposlednom rade teraz v, posledn, v posledných rokoch sú úžasne populárne práve tie tablety. Mm -hmm. Niekto by sa mohol pýtať, či tabletka ako... <coughs> pre ľudí tiež chemia neškodí nejakým spôsobom tomuto psíkovi, ale môžeme sa dozvedieť, že vlastne ono ho zároveň aj od červy, že v podstate je sú to... Sú aj, sú aj tak, dokonca aj pipety sú také mm -hmm. s kombinovanou účinnosťou, kde, môže, kde, vlastne aj od červíťa a zároveň to aj chráni pred ektoparazitmi, či už, či už sú to kliešte, kliešte blchy, hej. Mm -hmm. Takže máte vlastne Two in one. Hej, mm -hmm. máte, to vy, máte vyriešené aj endoparazity, aj ektoparazity. Vieme možno odpovedať ľuďom, že prečo nezaberie každému psíkovi to isté respektíve, prečo reaguje inak na obojok, možno, že vtedy napríklad dostal toho kliešťa, keď mal tabletku, nedostal, že čím to je tým, že každé telo uh, iné? Lebo ale... niekto, takto, tie, tie preparáty, niektoré, niektoré preparáty, viac ja menej, tomu, aby vôbec ten ten kliešť sa sa prisal, hej. To, není, to není prípad tých tablet. Tam sa môže môže prisať, ale mm -hmm. on vlastne hneď uhynie, zosuší sa a veľmi ľahko sa odstráni, ale, ale niektoré tie preparáty, hlavne tie obojky majú aj repelentný účinok mm -hmm. a odpudzujú vlastne tie, Čiže to ani parazity. Nepríde na to Presne, celo. A to mm -hmm. to je, to je tiež ich ich veľká, veľká výhoda. Mali by sme zvieratka v rámci prevencie kontrolovať, tak ako často a hlavne na ktoré miesta by sme sa mali zamerať. Také predilekčné miesta, po väčšine sú to menej osrstené miesta, ale samozrejme to nie, nie je podmienka. A také, kde, kde je meká koža, to je za ušami, na krku, v slabinách, nezriedka a hlavne u feniek okolo vulvy bývajú. No ale samozrejme, niekedy si ten kliešť nevyberie a prichytí sa úplne, úplne všade. Čo je potom problém hlavne u dlosrstých psov, kde sa to kde sa tam pomerne, pomerne ťažko hľadá, ešte u nejakého bieleho psa si to, si to môžeme všimnúť pomerne jednoducho. Kvôli, kvôli tomu farebnému kontrastu, ale keď je to nejaký, nejaký hnedý alebo tmavý, tmavý pes, tak tam veľmi často to zistíme až niekedy pri hladkaní, že, že tam niečo je a teraz pátram, že či to je nejaká bradavica alebo, alebo je to kliešť. Keď hovoríte o tých ojedinelých miestach, tak mali ste nejaký kuriózny prípad alebo miesto, ktoré ste si naozaj povedali za tie roky praxe, že vás prekvapilo? To prekvapilo ma, to bol, to bol minulý rok. V lete to bolo, to som, my sme, pravdu povedať, prišiel pes s opuchnutou nohou a my sme boli 100% presvedčení o tom, že tam je pichnutá nejaká osina. Mm -hmm. Bolo to v tom medziprstnom priestore, čo je také typické mm -hmm. miesto práve na tieto problémy, tak, tak som to narezal a na miesto, na miesto osiny tam bol kliešť. Mm -hmm. Hej, takže vlastne po to podko, že ja sme vybrali kliešťa, problem solved. Bolo po, bolo po probléme. Tak poďme aj teda k tomu, že čo teda robiť, keď zistíme, že toho kliešťa teda to zvieratko má. Odstrániť. Ako? Odstrániť a, a, odstrániť a čím, čím skôr, čím skôr odstrániť. Keď je, keď je napity, že je veľký, že ho dokážeme dobre uchopiť a není nám to odporné, čo veľa ľuďom je, tak sa to dá veľmi jednoducho normálne rukou, rukou vytočiť. Není úplne ideálne ho ťahať, eh, aby sme neutrhli, neutrhli tú, tú hlavičku, to kúselo, ktoré, ktoré tam môže uviaznuť potom v koži, lebo to je potom ďalšia zbytočná komplikácia eh, navyše. Eh, no a, a sú rôzne rôzne preparáty pre eh, pomôcky dneska, hmm. ktorými sa to dá odstaviť od, od takých háčikov. Eh, ktoré sa predávajú v takých, takých setoch z rôznych e, e, veľkostí, tak e, po, po také, také akoby, akoby, akoby ceruska, to mm -hmm. vyzerá s, ne, ako drob, malinkou čelusťou, ktoré, tie preferujem osobne ja, tie, tie ma, s, tým, s tým ja veľmi rád odstraňujem kliešte, lebo sa dá veľmi dobre prichytiť úplne tesne, tesne mm -hmm. pri koži, Nero, nerozmačkáme ho s tým a keď ho zachytím, tak len mierne potočím a keď cítim takéto jemné puknutie, tak viem, mm -hmm. že ten kliešť je uvoľnený. Často, často ľudia majú takú dilemu s tým, že či to točiť v smere hodinových ručičiek alebo proti smeru hodinových ručičiek. Som rada, že to spomínate, je to, úplne, som to Je to úplne vytiť. jedno, lebo, lebo, lebo kliešť nemá závit, tak je to, je to absolútne jedno, ktorým smerom ho ťaháme čo, je, čo, je, čo nám viacej vyhovuje, ktorým smerom je to pre nás jednoduchšie, tak tým tým smerom ho otočíme, ale hovorím, je, je tam vždy cítiť také jemnulinké puknutia, to, to, je, to je ten moment, kedy vieme, že ten kliešť je uvolnený. Keď točíme, alebo teda ho vyberáme, môžeme použiť, ak nemáme teda tie špeciálne prípravky, napríklad čo máme doma, nejaký krém alebo vazelinu, je vhodné niečo nie dávať? Je to úplne, nie je to úplne ideálne, kedy si sa hovoril, že naolejovať, naolejovať, nechať, nechať tak pot, potom vyťahnuť ale, ale de facto potom tie ďalšie štúdie vlastne ukázali to, že ako náhle, ako náhle ho my naolejujeme, na, namastíme, či už je to olej, olej, krém, nech je to čokoľvek, tak vlastne my ho, my ho pridusíme a on, on ešte viacej tých, tých, tých svojich produktov dostane do, do tej rany, takže tá rana sa o mnoho skôr môže, môže zapáliť. Nie, takže toto, toto není je úplne, úplne ideálne. Takže na, fakt, že najjednoduchšie je zachytiť, zachytiť, vytočiť. Čo je ešte taká, taká fajnovinka, v dnešnej dobe už mladá generácia príliš nepoužíva verzatilky. Môžete aj vysvetliť, čo to je. Ale ceruska, ceruska ktorú keď stlačí, má také čeluste. Čeluste 4, áno. Čelustie, a vkladá sa... Pentelka kvázi v takom... Nie, pentelka je tenučká, tenulinka. Áno, videl som to, to hrubšie no, tú. Ale toto, to, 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 to má také, takú, takú čelust. Fantastická vec na vyberanie mm -hmm. kliešťov. Neskutočne dobrá vec na som vyberanie kliešťov. Som tak zamýtala, že aký spôsob kliešťov, ale kliešťov ale Lebo to stlačíte, to zachytíte... Mm -hmm. To, to verzatílko tými čelustiami, to kliešte len, len otočíte a máte, máte ho vybaveného. On. No a čak to vybavíme tak, že tam kúsok ostane, čo potom hrozí no, keď, a čo ke, máme robiť? Keď ten kúsok tam zostane, tak ideálne, ideálne utekať k svojomu veterinárovi, nech ten sa, ten sa o to postará, aby to, aby to odstránil tú hlavičku, lebo tam to môže spôsobať dosť, dosť nepríjemné komplikácie, zápaly, takže skutočne dosť, až, až, nechutné zápalové, zápalové ložiská, sa hnisavé sa tam mm -hmm. dokážu vytvoriť, takže keď sa, nám, keď sa to, nám to nepodarí kompletne vyťahnuť, že tam necháme tú hlavičku, tak radšej, radšej zbehnúť k veterinárovi a tento už odstrániť. Čiže taká teória, že pes si to vyhrízie nakoniec sa to vylúči nejakým spôsobom, on, on je on, úplne on, nepriateľná. Uh, nepriateľná. Viete, je to úplne zbytočné, zbytočná komplikácia nechávať uh -huh. tam tú hlavičku. Ona, ona môže niekedy doslovne vyhnisať ale je to spojené fakt, že nepríjemno, nepríjemno často do znechu nechutou hnisavou ranou Ej, a môžu, môžu tam zostávať jazvy potom a myslím si, že toto asi žiaden majiteľ tak, nechce, také, také, to také, to, takúto cestu nepreferuje. Aké sú teda tie možné rizika? Už sme teda niečo dnes načrtli, teda čo hrozí v prípade nesprávneho vyťahnutia. Ako vieme, že ak by náhodou človek nevidel, že tam kusok ostal, že to miesto ako nemá a naopak má vyzerať potom tom vybraní. Zvyčajne, začína to opuchom. Mm -hmm začervenaním, ten opuch môže byť stále, stále, stále väčší, až nakoniec, v tom centre si všimne, všimneme vlastne tak, v začiatku nejakú, nejakú hnisavú bodku a potom, potom z toho môže vyvinúť dosť nepríjemná hnisavá rana. Také, keď sa, keď sa na to pozrieme detajlnejšie trošičku, tak vždy, keď tam zostane tá hlavička, vidíme tam takú drobnú, drobnú čiernu tmavo hnedu alebo mm -hmm. čiernu bodku. To je, to je vlastne úplne jasné, že tam kúsok toho kliešťa zostal a môžeme očakávať nejaké, nejaké následné problémy. Mm -hmm. Niekedy... Samozrejme, niekedy aj, aj ho dobre vytiahneme, ale ten, ten opuch sa tam vytvorí. Ale Koľko to aj... môže ešte trvať, kým sa dostane vlastne tá <coughs> časť tela do toho pôvodného stavu? Sú to Niek aj 3-4 dní? Niekedy, niekedy? niekedy sú to 3-4 dní, niekedy to môže trvať aj, aj viac, viac mm -hmm. ako týždeň, ale pokým tam tá hlavička je tak v zásade okrem nejakej, nejakej dezinfekcie, čím čímkoľvek, čo doma máme, či, či pleťovou vodou, vodou poholení, mm -hmm akýmkoľvek niečím, niečím liehovým, niečím alkoholovým, keď to, keď to urobíme, tak vlastne urobíme všetko, čo, čo treba. Môže napadnúť potom nejakým spôsobom aj to svalové pohybové ústrojenstvo? Takéto precedensklišťo? Pokým, pokým je to neinfikovaný kliešť, ktorý sa Není to uh -huh. zase žiad, žiaden problém, ale, ale pokým, pokým je to infikovaný kliešť a keď sa bavíme o tom pohybovom ústrojenstve, tak to býva hlavne hlavne pri limskej borelioze, ktorú, ktorá je jedna, jedno z tých infekčných ochorení prenášaných, kliešťami, tak tam, tam, veľmi často práve dochádza k tejto komplikácii, že tam, že tam vlastne sa vyvinie poliartritid vlastne zápal klbov celého, celého tela a tie, tie zvieratá potom majú fakt veľmi, veľmi, veľké problémy s pohybom, ten, ten, je to spojené s, s hroznými bolestiami, T, pri, pri pohybe lebo vlastne do, dojde k zápalu mm. vo, vo všetkých Nie všetkých Je to potom nejako liečiteľné? Ale liečiteľné to je, samozrejme lieči sa rieši sa to antibioticky no a samozrejme nejaké, nejaké analgetika práve kvôli tomu aby sme, aby sme umožnili mm -hmm. normálny pohyb toho, tomu, tomu zvieraťu, ale v prvom rade, v prvom rade e, antibiotická liečba mm. ne, často niekoľko týždňová. Ako zatiaľ vnímate, viem, že sme rozprávali, že teda nie je sezóna, nesezóna, že sú tu počas celého roka, ale ako teda tú sezónu, respektíve tento čas, kedy možno sú tie kliešte viac ako inokedy, vnímate zatiaľ, je ich veľa, chodia pacienti k vám, čo počúvate vlastne, ako vyzerá tento rok s kliešťami? No, ten, a tento, rok, tento rok sme, pokým si dobre pamätám, tak sme ťahali prvého kliešťa asi 5. januára. Hej, takže skutočne to začalo, začalo veľmi skoro. Ono to prichádza práve tým, že je, to počasie je také dosť nevypočítateľné, tak aj tie kliešte prichádzajú v takých, takých vlnách. Mm -hmm. Hej, čo je, dajme tomu, pre nejakými dvomi, tri, tromi týždňami ich bolo strašne veľa. Vyťahovali sme x, x kliešťov počas dňa, mm -hmm. Hej, potom sa zrazu ochladilo, kliešte, kliešte neboli. Teraz už sa oteplilo, zase kliešte sú a potom príde, príde to leto, to horúce leto a kliešte zase nebudú. Hej. Takže zvyčajne v, v ten, ten júl, august, keď sú tie najväčšie horúčavy, tak vtedy je to také najpokojnejšie obdobie, čo sa, čo sa kliešte dotýka, lebo v tých skutočne horúcich dňoch kliešte zalezú a dajú, dajú, nám pokoj. Či to je možno jeden indikátor, keď vás počúvam, tá teplota, že čo teda Určite vplýva aj. na ten výsky tých kliešťov, čo všetko to je? No, v, zásade, v zásade tá teplota. Keď je, keď je, príliš, príliš chladno, ono, ono, dá sa to, my to viac tak, tak sledujeme, že ako náhle tá, tie teploty sa už začnú pohybovať niekde okolo tých 10, 10 až, 10 až 25, tak kliešte sú. Ako náhle sa to blíži niekde, niekde k tej nule, mm -hmm. tak e, s kliešťami je, je pokojno a keď sú, keď sú fakt, že tie, tie horúce, horúce 30-kové 30 letné dni, tak takisto... Tedy je, je od kliešťa pokoj. Je niečo pravdy na, na tom, že držia sa teda v tých vyšších trávach, že keď poprší, takže kliešťa možno dostaneme, že je menšia šanca, že ho dostaneme, keď je popršané, alebo čo sú mýty? určite Určite takto. <sú> Neviem, či, či, vôbec sú to, sú to, nejaké mýty už, lebo... Všeličím sa stretávate, pravda. Tie, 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 máme, uh, absolútne, absolútne, všetkým, všetkým možným, a čo sa kliešťov týka, hovorím, tam už neexistuje sezóna, takže keď sme, keď prvýkrát, keď sme vyťahovali kliešťa v januári, tak sme mysle, mysleli, že skutočne, že, že ten majiteľ si z nás, nás robí, randu. robí srandu, mm. že, že, že došiel s kliešťom. My sme ho proste, až keď sme ho, ho skutočne videli mm. na vlastné oči, tak sme celí šokovaní. A to tiež bol nejaký január, niekde začiatkom januára. Tak sme, a fakt by sme mu neverili, že to, že to je kliešť. Tak čo teda, keď prší, tak je tam tá šanca, Je, možná, je ne, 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 ich, ich určite, je Určite mm. ich je menej. Najčastejšie sú práve v tých, takých, takých, tých, tých mierny, mierne teplých dňoch suchých. Mm -hmm. No a viem teda, že hovoríme, že nie je nejaká sezóna tak ďalej, keď sa pozrieme napríklad na tie tabletky, že tam nie je to časové obdobie také rozsiahlo ako pri tom obojku a majiteľ napríklad nasadil, že predpokladal, že bola tá sezóna od, od apríla do júla. Nasadil tabletku v apríli a teda v júli by možno po tých troch mesiacoch mala končiť. Čo odporúčate? Mal by možno potom zvoliť mm, ďalšiu a je, pokračovať do... Kedy, v zásade, alebo zásade, by mal je to, V zásade je to vec, vec voľby, mm -hmm. hej, ale, ale ja osobne odporúčam mm -hmm radšej celú tú sezónu vykryť či už tabletami, pipetami, obojkami. Čiže hej? do konca leta. Do, do konca, určite do toho, uh -huh. určite do, tak do toho oktobra. Uh -huh. hej, lebo to, sú, to je ešte dostato, dostatočne teplo na to, aby, aby tie kliešte robili šarapatu. Líšia sa možno potom následky u tých zvierat, že napríklad inak reaguje telo mačky ako telo psa, keď napríklad presne u toho psíka to vieme skôr si všimnúť ako u tej mačky, keď lozí vonku a tak ďalej? No problém je to, že de facto my si to zviera, s ktorým žijeme, musíme všímať. My musíme vidieť, či má chuť dojedla, či je dostatočne vitálna, či nie je nejaká veľmi unavená vlastne taký, taký prvý, prvý, uzviera, signál? Ten prvý, prvý mm. signál, že je nejaký problém. To je nechuť do, mm -hmm. do jedenia. Hej. Musíme vidieť, ako, ako sa pohybuje. Či nemá problémy so vstávaním, keď, keď, keď spí, jede sa postaviť, mm -hmm. či vyskočí na rovné nohy, ako, ako za normálnych okolnosti, alebo s tým má problém. No a samozrejme, je strašne dôležité sledovať to, že čo to naše zviera vyprodukuje čo vyciká čo vyciká, čo, čo vykaká že aké to, či tam náhodou není v nejaká, nejaká príjme z krvi či ten moč má normálnu takú tú klasickú svetlo-žltú farbu či, či to ne, či, tam není, či to není rúžové, či to není vyslovene také až, až oranžovo-sfarbené, čo by nasvedčilo, že tam je nejaký problém s pečenou. Hej. No a samozrejme nezriedka práve medzi rôzne komplikácie týchto ochorení patrí aj kterú, vlastne žltačka, že tie mm -hmm. zvieratá sú skutočne žlté, žlté oči, žlté uši, žltú kožu, čo vidí, fakt, vidíme hlavne na tých svetlých psach. Mm -hmm. No a teda môžeme povedať, že sa možno líši teda ten organizmus práve toho zvieraťa, ktoré je zvyknuté doma a možno takého v úvodzokách divého, keď tá mačka je zvyknutá v tej prírode, že skôr sa vysporiada to telo. To by som ani nepovedal, Nie. že sa skôr vysporiada to telo. Skôr, skôr... Je to ten väčší problém v tom, že keď to zviera nemáme vlastne denno, denne 24-7, uh -huh. pod kontrolou, tak si to môžeme všimnúť nesk neskoro, respektíve niekedy až príliš neskoro. Uh -huh. Keď potom už je veľmi často každá pomoc dráha. No, no možno teda ešte pre zaujímavosť, ako sa vysporiadajú potom presne zvieratá vo voľnej prírode s takýmto niečím? No nemajú šancu v, v zásade. Hej? Aj s týmto, s týmto nás konfrontujú často ja s touto otázkou mm -hmm. e, klienti, že a čo taký vlk čo taký mm -hmm. v prírode? No nemá, nemá šancu. Jednoducho tam, tam platí zákon silnejšieho mm -hmm. a tie slabšie zvierata e, to neprežú, ja. silnejšie prežijú, e, slabšie neprežijú. To znamená, ako náhle ochorie, tak zvyčajne to skončí v tej prírode fatálne. No a možno na záver máme nejaké informácie z oblasti výskumu, alebo takže sa nejaká novinka vyvíja, ktorá by to uľahčila a teda zvýšila by majiteľom miláčikom šancu na to, že ten kliešť naozaj nebude parazitovať na tele. Ja neviem, či sa nejaká vakcína vyvíja no, alebo nejaký nový produkt. No, napríklad existuje už niekoľko rokov, aj je u nás na trhu vakcína proti límskej borelioze, mm -hmm. čo je úžasne, úžasná vec, lebo tá borelioza robila obrovskú šarapatu pred, pred pár rokmi a tých, tých boreliozných hlavne psov bolo pomerne, pomerne veľa. A len samozrejme záleží na tom, lebo borelio, borelioza môže byť v rôznych, v rôznych mm -hmm. serotých podľa, podľa lokality. Hej, takže je zbytočné, aby sme očkovali očkovali my túto americkou vakcínou proti límskej borelezie, ktorú majú tam. Čiže mm -hmm. musíme vakcinovať s ohľadom z, na územie ohľadom mm -hmm. na územie, tým, čo, tým, čo máme tu, aby, aby tá vakcína bola vyvinutá z toho, z toho serotypu, ktorý, ktorý sa e, vyskytuje u nás. Dobre, tak ja vám ďakujem za užitočné informácie. Verím, že ich ocenia aj divácia. Ja a vám pre teda všetko dobré a veľa úspešných operácií, keďže vás teraz čaká kopec pacientov. ďakujem veľmi pekne. Kliešte striehnu nielen na nás, ale aj na zvieratá. Preto sme vám priniesli dnes s veterinárom Vladimírom Pagáčom užitočné praktické rady ako na ne.